Stretávame sa po roku, aby sme privítali Mikuláša, aby sme spolu prežili pekné popoludnie. Opäť je tu čas, kedy intenzívnejšie prežívame pocit radosti, spokojnosti, lásky, porozumenia. Milí rodičia, som rada, že ste prijali naše pozvanie a našli ste si chvíľu v tomto predvianočnom čase. Zastaňme a vráťme sa spolu s deťmi do detských čias. Rosička, tej noci padala, keď som ja samý. Dvierka zatvárala, keď som ja samý. Dvierka zatvárala. Čakáme ťa, Mikuláš, kedy sa k nám zatúlaš. Veríme, že v tvojej skrýši niečo dobré pre nás vyší. Už sme všetci zvedaví, či sa tvojko zastaví. Pod okienkom večera, kto si ťuká na zerá. Dlhá brada až po pás, jaj, veď je to Mikuláš. Mikuláš, Mikuláš, priateľ náš starý, každý rok nosie váš do okien darí. Na dlho odložíš chlapí spánok, kým dary nevložíš do topánok. Mikuláš, Mikuláš, ty veľký svätý, každý rok nosievaš na dobré deti. Po roku som opäť prišiel medzi vás a pripravené maličky
Pre všetkých dobré, ale dúfam, že ste boli všetky ozaj dobré. Tak áno? Tak spoločne zakričme. Áno. No teda, nesklamali ste ma. A určite nesklamem ani ja vás, pretože som si pripravil množstvo veľkých balíčkov pre vás. To mala biela vločka a má veľmi smutné očka. Na